No ahojte, pozrite sa, čo mám. Ja som si zase objednal ten Chamoy Pickle Kit. Tak sa to volá. Keď to kúpite, toto všetko vám príde, hej. Kartička, to je z Ameriky, a také blbosti, hej. A čo máme v tej krabici? Viacej umeliny, také blbosti, jak... Takže tak. No, hviezda tohto balíka je tá uhorka kyslá. Jumbo Chamoy Pickle. K tomu dostanete takis. Fruit Roll-ups. Dva kusky. Potom špagety nejaké, tie gumy. Tá Chamoy omáčka, či čo to je. Nejaké korenie. Miguelito. A toto. Toto je Chamoy. Lukas Chamoy. Toto je tá červená omáčka. A toto, čo ide rovno do koša. Hej? No. Tak poďme na to. Čo prvé? Tak si na... tamto nabok. Tak najprv si otvoríme tú kyslú horku, ochutnáme tú šťavu. Ja mám pohár. Tu je. No, mám pripravené mesiace, hej. Tentokrát som pripravený. Ovoniam to. To čo je? Páni, však tu smrdí, jak okena. No, nalejem to. Vyzerá to, jak malinová malinovka. Hej. Pozrite sa na to. Ale naozaj to smrdí ako kena. To čo je? Na zdravičko. Hnus je to. Ideme na... No pozrite sa na tohto pipíka. Obrovský. Juj, chcete? No, tak do toho kúste, hej. Čo to je? Nie je to dobré. Pozrite sa na to. Jaj, koľko šťavy z toho tečie. Teraz si to nejak ozdobíme. Si otvorím ty taký z fuego. Strčím tam niekoľko kúskov. Neviem. Ide ľahko. Paráda, neviem, koľko dám viacej. No. Ej, tam sa toho zmestí, hovorím. Wow. Tak. Teraz to tie gumy. Špag... Salsageti. Ale... No. Jaj. Tam je dajaká omáčka tiež. A tak toto vyzerá. Čakajte. To je dobré. Prichoď, jak mango to chutí. Tak to dám, strčím do toho. Tak. Už je tam. Teraz fruit roll-ups. Takže mám toto, to ovoce nejaké zmiešané. A
Ajajaj. No poď. Tak jeden je... Počkajte, ja to musím utreť. Však to šadí je. Tak. Nechám to tam. Čiže dám si jeden. Otvorím aj ten druhý, lebo to je málo, ne? No poďme. No. Tak. No dáme to, no neviem, tak nejak. Vidíte? Tak. Teraz na toto si nasypem to korenie, keď to nájdem. A tu to je. Toto. Čo k tomu bolo? Takže, ajajaj, do kola, tak. To bude palivé. Teraz to tú omáčku, čo to je? Čamoj. Ja prsty mám zababrané. Oh, OK. Najprv to zabalím však. Hej. Tak to zabalím. Tak. Tak toto vyzerá. Pozrite sa na to. Ježiš, jak to vyzerá. Dáme si túto omáčku. Tak. Aj toto. To je dobré. Múka. Však to je rovnaká omáčka, tak dávam túto. Tak toto vyzerá, pozri, krváca. No poď. A je? Ja neviem. Je to dobré. Tie sladké špagety. Tie takis. Ale to zlepšuje tú chuť a tá čomáčka je vynikajúca. Sladké. Slané. Kyslé. Je to veľmi dobrý naozaj. Ujdite sa na to. Aj palivé to je. Ale dá sa to zniesť. No ale to je dobré. Vyzerá to hnusne, ale... Ľudia, je to dobré. Treba to skúsiť. Ťažko to opísať, ale je to dobre takto. Keď to dáte dokopy. Čau.